Ahojte, dobrého zdravíčka vám všetkým prajem, volám sa Jan Hubinský, opäť vás vítam vo svojej minútke zdravia, tak ako vždy aj dnes duškom čerstvej vody pripíjam na zdravíčko nás všetkých. No a vďaka mojej misii, ktorú nazývam Zdravie ľuďom, mám aj dnes pre vás jednu malú pripomienku alebo jedno malé pripomenutie, lebo ako sa hovorí, opakovanie je matkou múdrosti a myslím si, že je veľmi veľa dôležitých vecí, ktoré si príliš málo opakujeme a zdôrazňujeme. No a to dnešné pripomenutie spočíva v tom, že ani to tvoje zdravie sa ti nikdy nevráti užitím ďalšieho chemického lieku. Že to tvoje zdravie sa ti nikdy nevráti ani vďaka ďalšiemu drastickému operačnému zákroku, ktorý zase len na určitý čas môže obísť tvoju zodpovednosť za to, ako žiješ, ako sa staráš o svoje zdravie a že v podstate, aj keď ti to tvoje telo signalizuje, nie si schopný sa poučiť zo svojich vlastných chýb z minulosti. Čo dnes ale vieme so 100% istotou povedať je to, že máme možnosť zlepšiť zdravie ľudí nielen u nás na Slovensku, ale zdravie ľudí celého sveta, ak konečne naberieme odvahu a gúraž otvorene povedať celej našej spoločnosti, čo to znamená vedomý životný štýl. Tomuto by sa mala venovať vláda každého štátu, tomuto by sa malo venovať každé ministerstvo zdravotníctva. A vedomý životný štýl znamená, že z úrovne svojho vlastného vedomia a zvrchovanej vlastnej vôle sa staráš o to, aby si pil tú najkvalitnejšiu vodu, ku ktorej máš prístup, aby si konzumoval tú najkvalitnejšiu výživu, ku ktorej máš prístup, aby si dýchal ten najkvalitnejší vzduch, ku ktorému máš prístup, aby si vo svojej hlave produkoval tie najkvalitnejšie myšlienky, aby si žil tie najkvalitnejšie vzťahy, aby si dokázal a umožnil svojmu telu spať ten najkvalitnejší spánok, pretože podľa môjho názoru len takto dokážeme svoj život dostať do rovnováhy so všetkým tým, čo nám ten bežný život prináša vo forme rôznych výziev, vo forme prekážok, vo forme emócií, ktoré skáču hore a dole. A žiť vedome čo najzdravší životný štýl je niečo podobné ako regenerácia športovca po ťažkom zápase, alebo ako dobrý stretching po ťažkom fyzickom tréningu, bez ktorého by jednoducho telo degenerovalo. Takisto sa dá nevyhnutnosť vedomého životného štýlu prirovnať k tomu, ako dať si dobrý horúci kúpel a teplú večeru po namáhavom zimnom výstupe horolezca na vrchol skaly. Takže naučiť sa niečo nové a vložiť to do svojho života v prvom rade ale znamená odnaučiť sa to staré a už to do života nevpúšťať a namiesto toho vkladať niečo nové. Pretože veľmi veľa ľudí je neúspešných v tej zmene životného štýlu z toho dôvodu, že začnú na určitú dobu robiť niečo, čo je lepšie, ale sa nesústredia na odnaučenie toho starého, preto sa k tomu stále vracajú a väčšinou to, čo si pestujeme 10, 20, 30, 40 rokov, tak veľmi ťažko vytlačíme niečím, čo robíme deň, alebo týždeň, alebo mesiac. Takže sa pýtam, či si dosť silný a odhodlaný a či si vieš vôbec predstaviť nepiť a nejesť a nedávať na seba
otrávené výrobky, polotovary a tovary. A či si dostatočne silný a odhodlaný a či si vôbec vieš predstaviť, že by si vyhodil zo svojej hlavy toxické myšlienky vyvolané emóciami strachu, hnevu, závisti, agresie, smútku, sebalutosti alebo žiarlivosti. Lebo ako náhle si to vieš predstaviť, tak to vieš aj dosiahnuť. A keď to vieš dosiahnuť čo i len na 1 minútu, tak vieš to dosiahnuť aj na 10 minút, tým pádom to vieš dosiahnuť aj na 1 deň. Čím viacej to budeš opakovať, čím viacej sa budeš k tomu vracať, vieš to do svojho života zakomponovať aj na deň, aj na týždeň, aj na mesiac a vieš si z toho urobiť životný štýl. Viem, o čom hovorím, pretože som sám takýmto procesom prešiel. A neviem si vynachváliť, že som sa vzdal všetkých tých závislostí, ktoré mi už v mladom veku nerobili príliš dobre na moje zdravie a naučil som sa z mnohých príkladov trpiacich ľudí, žijúcich v bolesti, žijúcich na liekoch, podstupujúcich rôzne drastické operácie. Naučil som sa mať veľký rešpekt k svojmu vlastnému životu a podľa toho sa aj správam. Takže aj takýmto veciam samozrejme sa venujeme vo svojej práci tu na tejto našej klinike zdravia, ktorú sme aj nazvali Zdravie ľuďom. Je to miesto pre zdravie ľuďom. No a keď sa opýtate prečo, tak jednoducho preto, lebo v sebe, bohužiaľ, ešte stále živíme príliš veľa zdraviu škodlivých závislostí. A či je to závislosť na kávu, či je to závislosť na cukor, či je to závislosť na olej, alkohol, nikotín, negatívne emócie, stresové hormóny, ktoré si vyslovene už podvedome hľadáme. Hovorí sa tomu, že sa z človeka stane samonasierací typ, že vyslovene, keď problém nemá, tak si ho nájde a v takomto kolobehu žije ohromné množstvo ľudí. A možno sme to aj my sami. A každá takáto závislosť je diagnoza. A predtým by sme nemali zatvárať oči, pretože pri takejto diagnoze pomáha naozaj len jeden jediný liek. A ten nie je chemický. Ten liek je sila tvojho vlastného vedomia, ktorá dokáže skrotiť to závislé zvieratko, to tvoje telo, ktoré si od malička učil rôznym závislostiam, samozrejme za pomoci rodičov, za pomoci školy, za pomoci spoločnosti a tak ďalej, ale dnes, keď máš plne rozvinuté vedomie, si plne zodpovedný sám za seba. Máš plne rozvinutú intuíciu, to znamená, že vnímaš a vieš, čo je pre teba dobré a čo zlé, pozeráš sa okolo seba, vidíš, prečo ľudia trpia, umierajú bolestivo, zbytočne, predčasne, tak samozrejme na základe toho aj tvoje rozhodnutia by mali byť plne vedomé a mal by si v nich zosumarizovať všetku svoju múdrosť, ktorá, ako už vieš, pochádza jedine z tvojich zážitkov z minulosti, na ktorých si sa mohol poučiť. No a moja otázka je k tomuto všetkému, že kedy sa začať meniť k lepšiemu? Či už po stránke vzťahovej, alebo zdravotnej, alebo po stránke dosahovania svojich cieľov, predsavzatí, túžob. Kedy začať robiť túto zmenu k lepšiemu, ak nie teraz? A neviem, či je niekto schopný si vlastne uvedomiť, že nemá hneď na toto odpoveď po ruke. A nad tým sa treba zamyslieť, pretože odpovede na to, ako žiť lepšie, kvalitnejšie a zdravšie, by sme si mali byť schopní dať sami sebe v podstate hneď. Takže všetky moje inšpirácie, všetko, čo som sa ja naučil, odozdávam ľuďom cez naše pobyty zdravia, ktoré robíme v údolí Bosnianských pyramíd. Takisto každoročne organizujeme konferenciu celostného zdravia. Nielen ďalší pobyt, ale aj táto konferencia sú už pred nami v septembri a v októbri. Dolu po tento príspevok vám
pridám link. Samozrejme, denne som tu na tejto našej klinike celostného zdravia, kde sa s vami stretávam osobne a venujeme sa tu veciam od chrípky až po onkologické záležitosti, ale samozrejme pozeráme sa na telo celostne a hlavne dávame šancu prírode, dávame šancu tej inteligencii, s ktorou sme sa narodili, aby nás liečila, aby sme nemuseli podstupovať tie drastické operačné zákroky, aby sme nemuseli hltať chemické lieky, kde každý jeden z nich nám postupom času vytvorí nábeh na užívanie ďalších 2, 3, 4, 5 liekov. Takisto sme vytvorili krásnu reštauráciu zdravého stravovania, kde môžete každý deň od pondelku do piatku sa prísť, pozrieť do Nitry, píšem svoju 4. knižku. A prvé svoje 3 knižky už nebudem teda tlačiť, dám ich do audioverzie. Týmto len chcem dať najavo každému z vás, že pokiaľ vo vás spýta túžba deliť sa o to, čo ste sa v živote naučili a pomôcť vďaka tomu iným, neváhajte, pretože kedy je lepší čas začať, keď nie je teraz. Čas beží, nikto nemáme na čele napísané, dokedy tu budeme, takže je treba začať pracovať. Ďakujem za pozornosť a na zdravíčko.